Dobrý deň, čári. V dnešnej časti si ukážeme, ako budeme liečiť včely kyselinou šťaveľovou. V tomto prípade je to zimný poklad kyselinou šťaveľovou cez túto plaštičku aplikátor liečiv. Ukážeme si potom na včelách, ako to aplikujeme. No, predovšetkým najprv si treba pripraviť suroviny. Máme odmerku, destilovanú vodu, kyselinu šťaveľovú v práškovej forme, kryštálový cukor, tu je konkrétne 1 kilo, potom túto flaštičku, to je aplikátor liečiv a samozrejme netreba zabúdať na jednorázové rukavice, ktoré sú veľmi dôležité, pretože kyselina šťaveľová je veľmi agresívna. A váhu, ktorá nám ukazuje na 20. miesto. Rukavice mám na rukách, čiže najprv si dávame destilovanej vody. Liter destilovanej vody, kilo cukru a vznikne nám roztok 1,6 a to je pomer 1:1. To som mohol napísať na ten papier, čiže tak. Máme liter. Upozorním, že je destilovaná voda, žiadna z vodoviny, lebo tá obsahuje chlor a iné nežiaduce látky. No, teraz máme takúto pomocnú flaštičku, do ktorej si navážime kyselinu šťaveľovú. Čiže položíme ju na váhu a váhu zapneme. Ono sa nám to vynulie a teraz máme presne 0,0. Trošku nám to skočilo. Otvoríme si kyselinu šťaveľovú. Vyzerá to takto. A lyžičkou si odmeriame alebo navážime 75 gramov. Tu je to napísané, 75 gramov. Čiže 75 gramov. Na 70, 75, čiže máme 75 gramov. A teraz máme destilovanú vodu a kyselinu. Najprv si dáme kyselinu do destilovanej vody. Teraz si to premiešame, ona sa nám rozpustí v tej vode. Treba ju dôkladne premiešať. Kým sa nám bude rozpúšťať, pripravíme si kryštálový cukor. Čiže do tejto 2-litrovej flaštičky si nasypeme kryštálový cukor. Mám ho už dopredu odvážený. Tu je 1 kilo. Thank you.
Takže, máme trištálový cukor nasypaný do flaštičky. Ešte raz premiešame kyselinu, aby sa nám úplne rozpustila. Tú destilovanú vodu z kyseliny štaveľovej prelejeme do tejto fľaše. No, táto fľaška funguje na takom princípe, že do tejto časti nalijeme roztok po 600 ml, podľa toho, že koľko včelstiev chceme preliečiť. Zavrieme a potom ten roztok, ktorý je vnútri, vytlačíme do tejto odmerky. Do tejto odmerky a tu je 50 ml. A čo tu ide? 50 ml je dávka na jedno silné včelstvo. To znamená, že keď máme 600 ml, tak toto nám vystačí na 12 rodín. Uh-huh. Samozrejme, že keď je rodina slabšia, tak dáme polovičnú dávku. Čiže vždycky musíme brať ohľad na sily včelstva. Čiže ak je veľmi silné, 50 ml. Ak je slabšie, tak polovičnú dávku. No, a treba vedieť, ako s týmto pracovať. Tu je taká malá dieročka. To znamená, že my keď budeme kvapkať, tady to ide vzduch a ten roztok nám vyteká, čiže vôbec žiadne stláčanie, nič také nerobíme. Len chytíme a nakloníme a začne nám to kvapkať. No, a tým pádom, že ten vzduch tam ide, tak týmto druhým otvorom vyteká. A preto sír musí byť veľmi dobre rozpustený, lebo ako náhle sú tam drobné kryštáliky, môže sa stať, že nám upchá ten otvor. Uh-huh. A potom nám ten roztok nebude kvapkať. Preto musí byť veľmi dobre rozpustený. A vždy predtým, ako ideme do včiel, je dobré toto zohriať na izbovej teploty. Nemôžete dávať studený roztok do zimného chmáča, pretože tie včely to veľmi ochladí. Uh-huh. Preto musí byť vážne až tak viac menej teplejší. Môžete ho na chvíľku položiť na radiátor, aby to malo tú teplotu okolo 20-25 stupňov. A my si zatiaľ nalejeme túto kyselinu. Aby sme nerozdali, tak je dobré cez tento dielik. No, a opatrne, aby sme videli po tých 600 ml. Dobre. Teraz to zavrieme. A aby sme videli, ako to funguje v praxi, tak tam je taká dutá rúrka. A my keď stlačíme tento objem, tak nám to vytlačí do tejto nádobky. Tu je 50 ml, takže my si tlačíme do tedy, kým nebudeme mať 50 ml. Vidíte? Počkaj, musíme to poriadne zavrieť.
No, tak. Tak. Tam sa nám dostane vzduch. Tak. A toto je dávka na jedno včelstvo. Prejdeme na včelnici a ukážeme si, ako to v praxi vyzerá u tých včel. Super. Vždy musí byť pledačka čistá, keď dávame do včiel pred liečením. Takže nachádzame sa teraz na včelnici. Teplota je tak okolo 5 stupňov, ideálna na liečenie práve kyseliny štrabelovej touto formou. Preto, lebo včely si v chumáči a nelietajú. Čiže otvoríme si ju. Čili sa nachádzajú tu. Čiže chumáč je v tejto časti. A kyseliny budeme aplikovať práve tam, kde sa nachádza chumáč. No, čiže na jedno silné včelstvo je treba 50 ml tejto kyseliny štrabelovej. Pokiaľ by bola rodina slabšia, tak je polovičný dávku. V tomto prípade vidíme, že sú 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uličiek, čiže aplikujeme celú dávku. A robíme takým spôsobom, že sme si to vytlačili do tejto odmerky. Tu je otvor, čiže tady to ide vzduch a tady to bude kvapkať. Takže nestláčame. Len chytíme tú flašku, mierne naklonime a ona nám začne takto kvapkať. Samozrejme, že včelám sa to nepáči. A kvapkáme do uličky. Preto je dobré si zabrať klobúk, lebo vás môže aj pichnúť. I keď je december, včely nespia. Našou úlohou je, aby sme prekvapkali práve tie včely, ktoré si v uličkách. A preto ten rostok predtým, ako dáme tú kyselinu tým včelám, musí byť zohriatý na izbevý teploty. Je to kvôli tomu, aby sme nekvapkali veľmi studený rostok včelám. A to by im mohol uškodiť. No. A tu vidíte, že som pokvapkal tých 50 ml. A to je dávka na jedno včelstvo. To je všetko. Teraz tie včely opatrne zavrieme. Už ich viac nerušíme. Ďakujem.